Čaute, ja vás vítam u môjho druhého let's playu na hru Minecraft. Dneska si postavíme dom, nejaký barák a chcel by som si postaviť z kameňa, takže nebudeme sa zdržiavať, na troška kameňa si naťažíme. Tam je uhlie, to bude v ďalšom diele, som si to tak nejako rozmyslel, takže môžeme tuto, no poď, tak už tu je kameň a máme kamenný krompáč, máme, tak, najprv si asi miniem tento, neviem, no to sa dá, prečo mi tu, no už dobre, menší lag som mal a neukazovalo mi to vlastne, ako sa to ničí, tak akože v pohode. Uhlie, to je pekné na začiatok. Slušné. Dúfam, že sa vám minulý diel páčil a ak áno, určite dajte like ešte, keď ste nestihli dať. Lebo ja som mal s tým toľko roboty, to bolo úplne, že to by si neverili, koľko som s tým mal roboty, tak ja sa poteším, že keď akože dáte čo, železo tuto hneď, ty, wow, to je úplne, wow, to je proste železo v druhom let's play, to musíme nejako oslaviť nejakou borovičkou, to už inak to nevidím, wow, ale toto som naozaj nečakal. Som myslel, no kameň, to je v čilu, v pohode. No a, uhlie, super. A ruda! Úplne proste som vybuchol. Takže tak, ja myslím, že koľko máme, ježiš, kamene máme málo. Už som natočil aj let's play z Eurotracku, aj ten si určite pozrete, keď vás Eurotrack aj nebaví, tak dajte tomu šancu a aj tam o tom hovorím. Nejako veľa uhlia, akože nie, že by som sa sťažoval, ale to zatiaľ stačí, lebo chcem ten barák si postaviť, nakoniec tu budeme len čibrinkovať s týmto. No už taký stek by mohol byť, ale neviem či ešte. Či už tak. No. Ešte, wow. To je aké dobré. No. Síce v úvodzovkách len jedna, ale aj to je dobré. Stačí. To bude len taký malý barák, takže to som kde vychádzal. Aha, tu. OK, tak som tu vychádzal. A prepáčte, keď ste ma počuli zle. Takže za to sa vážne ospravedlňujem. Čo tu je zasa? Aha. No, s čím si to podložíme? A s týmto drevom, to je také... Nie, že nepodstatné, ale tak, akože chápeme sa, ja myslím. Takže tuto môžeme, podlaha bude z tohoto dreva a naozaj to bude taký úplne malý barák, to som prečo tam urobil. Takže to akože, keby ste chceli väčší, chvíľku počkajte, lebo proste ja nestíham. A ja myslím, že to sa dá takto. Tak. Kde si tu si? Snad to vyjde teda, no ja dúfam. No, takýto barák, čo ja viem, to je stále málo, ale no čo už, no. Neviem, dáme si tu kameň? No, uvidíme, keď nám zvýši, prečo ne.
Takže tak. Dúfam, že mám dobrý hlas a pokiaľ nie, tak mi napíšte do komentárov, lebo ja som sa snažil. Mám aj docela akože kvalitou už dobrý mikrofón, takže sa poteším, keď mi napíšete, že akože zoslabí, nemám hovoriť hlasnejšie, alebo ja neviem čo, aby som vedel proste, že čo mám urobiť, aby ma aj niektorí pozerali, takže tak. No, už aj bude noc, potom sa vyspíme. Jasné, tu môžeme dať pohode, môžeme si to dovoliť. No asi budem musieť použiť malý taký cheat, ale to práve že nechcem, takže ja neviem. No, uvidíme. No ale asi ten cheat go musíme použiť, akože nemusíme, ale bolo by dobré, lebo no zatiaľ tu postiel, aj keď zomboši nepôjdu, ale tak rozprávku na dobrú noc si nepozrieme. Ja aj tak nepozerám rozprávky na dobrú noc. To som pozeral keď som mal 4 roky možno, tak nejako. Ale SpongeBoba si pozriem stále. To je super inak, akože SpongeBob to ma asi neprestane baviť, ani keď budem mať 20. Však aj moju mamu to ešte aj baví. Takže kam vždycky mi ten Patrick na nervy, on proste je taký blbý. To je, ako sa tu v Minecrafte sa bavíme o SpongeBobovi, to je úplne cool. Neviem, či ten cheat použijem. Ako sme na to s časom, nechce sa mi pozerať. Viete čo? Game mode 1. Prepačte, ale musel som sklo. To vám stačí. A dvere. Tak. Takže tak, to nám stačí. Aha, to ja som zabudol. Takže tak. A game mode S ako survival. Takže už sme tu. No akože chápeme sa, nie? Už sme tu akože tak. No poď, znič sa. Tak, to sem si dáme ešte toto. Tak. Čo už nemám? Kameň, ale on je motika. Ten doma nedostávam. Sakra. Tak. Poď, nevedí, že mám sekeru. Ale ja to musím dostávať tento diel, inak sa asi pokakám. Takže tak, no poď, rýchlo, ešte stíham. To. Strechu mať zatiaľ nebudeme, možno vám to vadí, neviem. Tak. A toto je náš základný dom. Takže tak. A strechu nebudeme mať zatiaľ. A takže prepáčte, to bol taký nie failový diel, ale taký, že som musel ísť do survival, lebo kreatív. A tak snáď vám to nevadil, pokiaľ áno, prepáčte. A ja myslím, že je to taký rozkošný útulný domček, takže ja by som sa s vami už rozlúčil a pekný zvyšok dňa. Čaute.